aktuálna Miss Slovensko 2019 Frederika Kurtulíková už balí kufre na súťaž Miss World. A kým sa vráti, nový riaditeľ už bude vyberať dievčatá, ktoré zabojujú o korunku už v 25. ročníku Miss Slovensko 2020. Je to taká pocta, že môžem byť vlastne medzi nimi, medzi ženami, ktoré som sledovala, že vyhrali Miss Slovensko, keď pre mňa to bolo ešte také, že vlastne len sen. Takto sa doteraz vlastne nikdy nestretli. 5 korunovaných kráľovien krásy sa spoločne postavilo pred fotoaparát Lukáša Kimličku, aby sa stali tvárami jubilejného 25. ročníka súťaže krásy. Ja tých spomienok mám strašne veľa, lebo tak všetci vedia, že v 2006 som vyhrala a potom som sa v 2009 stala riaditeľkou na pár rokov. Na druhej strane, za fotoaparátom sa už viac pohybuje aj Barbora Franeková, ktorá vyhrala v roku 2009. Dneska som si to užila, že som po dlhom čase teda bola ja tá, ktorú líči a ktorú idú fotiť. Z kolotoča fotení a prehliadok už takmer úplne vypadla aj Miss Slovensko 2012. Ja si vedem, keď som vyhrala, tak prišla za mnou, už neviem, ktorá to bola, akože bývalá miska, povedala mi, že ježiš, toto bolo, jej sa to stalo pred 10 rokmi a ja, že mne to tak uletí a uletilo mi to strašne. Veru, letí to, no ešte čerstvé spomienky v sebe nosí Dominika Grecová. Zhrnuli sme to tak, že bol to super ročník proste a že ten rok sme si naplno užili. A užili si aj spoločné fotenie. Bolo iné ako všetky doterajšie. Celá kampaň v Miss Slovensko 2020 bude totiž čierno-biela. To my vlastne už niekoľký rok nerobíme castingy, ale robíme vlastne online prihlasovanie, kedy dievčatá pošlú prihlášku, videovizitku a ja to potom so svojím tímom to vybereme spolu a vlastne po novom roku bude semifinále. Alexandra Pavlovičinková, televízia.